Pani doktorka, ako je na to moja žena? Musíte zachovať pokoj. Len pred chvíľou dokončili operáciu. Dobre, a dieťatko? Nemám podrobnosti, ale verte mi, vaša žena aj vaše dieťa sú v tých najlepších rukách. Chvála Bohu. Pokojne si sadnite. Ďakujem. Prepáčte, ja mám len strach. To je úplne normálne. Viete, bojím sa, no. My sme sa o to dieťatko snažili. Hádam aj 5 rokov. Viete, je to naše prvé dieťa. A prešli sme si všetkými tými terapiami a liekmi. No, nedarilo sa. Nakoniec, keď už sme si povedali, že kašleme na to, no, tak sa to podarilo. Bude sa volať Sofia. Dobrý deň, môžeme? Jasne. Dobrý. Pán Moško. Áno. Ja som doktor Martiniak a toto je doktorka Dobrovičová. Áno. Operovali sme vašu manželku. A sú v poriadku? Posaďte sa, prosím. Dobre. A čo je s mojimi dievčatami? Myslím, že dôležité je povedať, že vaša dcerka je v poriadku. A že je to priam zázrak, že sa jej nič nestalo. Chvála Bohu. Ďakujem pekne, chvála Bohu. Ale je tu ešte jedna vec. Čo je niečo s Kamilkou? Vaša žena mala okrem úrazu pečene tak vážny úraz hlavy, že bol nezlučiteľný so životom. Nastala u nej mozgová smrť. Čo to znamená? Veľmi nás to mrzí, ale musíme prebrať ďalší postup. Dobre, ale vy chcete povedať, že Kamila je mŕtva? V podstate aj áno, aj nie. Jej telo stále žije. A pokiaľ jej telo bude žiť, tak bude žiť aj malá. Chceli sme vám navrhnúť udržať vašu ženu pri živote, aby sme potom malú mohli bezpečne odrodiť. Súhlasíte s tým? Počkajte. Nie, to nemôže byť pravda. Ona predsa nemôže byť mŕtva. Ja vám neverím. Však ona sa, veď sa preberie. Ona nemôže byť mŕtva.